Si myslím že oni všetci žijú ako Boris Kollár. akurát to vedie vyťahnuť čas. ale myslím si, že tých spôsob života je veľmi podobný. Akože politici, hej? Všetci z muži s vysokým statusom. Často Takže mi píšu, babi, že mám 20 rokov, stále som pána, že hambím sa za to, neviem čo. To by, vieš, to by malo byť niečo uctievané. To by nemalo byť niečo, čo sa má žena hambiť, ale v našej spoločnosti je to niečo až odsudenia hodné. Túto reláciu môžete sledovať ďaká mojim podporovateľom na portále Hero Hero. Za predplatné 5 eur mesačne získate videá v plnej dĺžke, predstihu, bez reklám aj v audioverzii. Staňte sa jedným z nich. Môj dnešným hostom je Filip Fiki Sulik. Filip, ahoj, vitaj. Ahoj. Uh, ty si hovoril, že sú ľudia, ktorí ťa poznajú, sú ľudia, ktorí ťa nepoznajú, tak pre tých, ktorí ťa nepoznajú, kto je Fiki Sulik? Um, Sulik uh, je chalán, 28 ročný, ktorý do sebe dokáže rozprávať v tretej osobe. Áno, okrem iného. A um, akože snažím sa, snažím sa neživiť sa uh, týmito vecami, ako sú podcasty a Instagram a tak, aby som nebol uh, ničím skľúčený. Takže mám normálne robotu, som programátor a popri tom vo voľnom čase uh, hovorím svoje názory a postrehy a po novom už mám aj podcast svoj tiež. Takže tiež sa živíš tými podcastami, čo si sa nechcel živiť. No, neživím sa nimi, vďaka. Všetky peniaze, čo som zarobil na Patreone, sú stále na Patreone. Um, takže snažím sa byť taký akože nespútaný. Aj sa môj podcast volá Fiky nespútaný v angličtine. Um, no a, a teda dávam na Instagram, čo ma napadne a nejakým ľuďom sa to páči a ma sledujú a podporujú. No a táto práca aj IT ťa baví? Mm, ani nie. Dobre, čiže uh, chcel by si sa do budúcna venovať iba, nazvime to tak, jednotne show biznisu? Chcel, chcel, hej, ale, ale až, až v bode, uh, keď uh, nebude musieť byť závislý od žiadnej third party, Ž, žiadna firma, nič, že, že čistom, akože môj nejaký Uh, Fanúšikovia mi budú napríklad skrz ten Patreon alebo tak, mi budú platiť. Patreon je OK, hej, že keď budeš mať veľa ľudí na Patreon, lebo aj to je svojím spôsobom on third party. Hej, hej, ale tam nemusíš, oni ma kvázi majú, majú radi za nejakú moju úprimnosť a tak, a to je vlastne jediná hodnota, ktorú si musím udržať, všetko ďalšie mi oni odpustia, kdežto nejaká napríklad značka Red Bull by, my mohli mať problém s niečím, čo rozprávame, ja si chcem, ja si chcem udržať takú, takú, takú autenticitu, alebo čo? Chápem, tak to chce asi každý tvorca, vrátanie mňa, aby ťa podporovali ľudia, ktorí uh, nejakým spôsobom s tebou súznia. Ale čo je ten endpoint? Uh, ide o to zarobiť, alebo skôr pretlačať tvoje názory do verejnosti? Pretlačať, nie, nemyslím to teraz, hej, že by He. si uh, ľuďom zo so zbraňou hovoril, aby prijali... Uh, dvoje predstavy o ideálnom bodycounte, ale... Vieš <laughs> čo, neviem, čo je endpoint. Uh, Takto, ja, ja uh, to vnímam tak, že ja proste vo voľnom čase uh, dá, venujem sa, napríklad dávam na Instagram veci a, a nejak, nejakým spôsobom to rastie. A, a akože, ja, ja už teraz som taký aký by prekvapený, že kam to narastlo. Takže všetko, všetko akože čo sa deje, v tejto sfére je už iba taký bonus pre mňa, že ja, ja, už, ja už nemám pocit, že, že niekam smerujem, ja iba to nechávam proste rásť, a keď to prestane raz tak nevadí, lebo aj keby som mal znova tisíc followerov, tak ja znova, ja, ja, stále budem robiť to, čo robím. Takže ja nemám nejaký, nejaký cieľ, že, že, musím sa s týmto niekam dostať, bol by som rád, keby nemusím už akože mať inú prácu, jak toto ale nelipnem na tom. Snažím sa to prijať tak, ako to je. Veď to je v poriadku. Ja sa len pýtam, že čo je za tým ten cieľ. Cieľ je teda dobre sa uživiť, Primárne hey. tým, že nebudeš musieť sedieť zhrbený proste za kompom. Hey. Uh, namiesto toho proste ako voľne šíriť tvoje myšlienky na internete, alebo je práve tým cieľom, aby si, aby čo najviac ľudí mohlo počúvať tvoje názory. Lebo vieš, to sú dve ako keby oddelné veci. Hej, ale asi ani jedno. Asi, asi jediný cieľ je to, že, že, že mám rád asi iba pozornosť a že, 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 som rád, keď niekoho zabavím. Ja som vždycky odmaňčka Ty by si to taký... nazval, že ty si taký attention whore. Či? Uh... Keď hovoríš, že máš rád pozornosť. Stačí sa tvojim ale, jazykom ale, trošku. Ale, ale hor, hor uh, implikuje, že... Urobíš hoci čo. Ale to nie. Ja mám rád za veci, uh, ktoré sú v súlade s mojimi hodnotami, keď mám pozornosť. Ok, čiže napríklad prezentovať svoje názory a tak, nie, že by si sa niekde uh, vy, vy, vyzliekol na verejnosti, to alebo nie, že by si nie. sa niekde opíl a niekde to tam ogrcal, a, Aha, a, alebo sa sfetoval niekde. To, to, nie, to nie, ale uh, mám, rád, mám rád, keď ma ľudia počúvajú. Mám rád, keď ľudí vie zabaviť, keď sa smejú a, a to je vlastne všetko. A, a, a kým takí ľudia sú, tak ma to baví a nie je za tým žiadny nejaký hlbší zmysel alebo čo. Čo ty podľa teba vieš dať ľuďom také, čo nikto iný na scéne? No, myslím si, že, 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 že tú úprimnosť, že, že málo kto povie... Mám, že, akože ľudia majú všeobecne problém verejne hovoriť veci, ktoré si všetci myslia, ale, ale nikto, ich, že nikto ich nepovie. To sú napríklad, čo by no si také v lode nazval toho Tak úplne, toho úplne moja, moja kariéra uh, sa odštartovala tým, že som, že som pomenoval koncept, že žena, keď sa veľa, môžem to nadávať? Ž, žena, keď má veľa sexu, Skúsme to v slušných medziach, okay. aby, aby YouTube nezastavil monetizáciu. Alebo okay. chcem na tebe trošku aj zarobiť. Jasné. Uh, že, uh, úplne to odštartovalo tým, že som akože, povedal uh, veľmi kontroverzné tvrdenie, že žena, keď uh, je promiskuidná, uh, tak je to ďaleko väčší problém. Ako A toto muž, je kontroverzné je tvrdenie podľa teba. No áno. To je kontroverzné že... tvrdenie. No teraz už možno až tak nie. Myslím si, že aj mojou zásluhou, ale pred dvoma rokmi, keď som to prvýkrát toto povedal. No, ale to v, priebehu bolo... predsa... v priebehu histórie predsa... V histórie, tak to, v histórie nie je kontroverzné, ale... ale v tejto dobe. V tejto ako tejto, dobe, tak to tejto do... už, myslím, si, že, myslím si, že doba sa už troška otáča, ale pred dvoma rokmi to bolo veľmi kontroverzné. Dobre. Takže toto je tvoje nejaké vlajkové vyjadrenie, okolo no, týmto, ktorého týmto, si, alebo týmto, sú aj nejaké ďalšie? Týmto To začalo. Potom, <laughs> Potom ešte uh, taká, taká ďalšia vec, čo ma tak akože dosť vystrelila, alebo tak, že dala do povedomia ľudí, bolo keď som povedal, že Simona Saltová je tučná. A... A... Dobre, ale ok, tak pri tom sa, trošičku sa pri tom pristavme, Jasne. že ešte ty stále hovoríš o tom, že ako muž by mal byť nejaký taký rytier, ktorý teda tú, tú uh, devu číslo jedna, on, nie, nie je to taký prejav takého, nežentlmenstva a niekto by to nazval až úplne o oveľa horšími, horšími vecami. Vieš, že prečo ty by si mal hodnotiť vzhľad akéhokoľvek človeka, čo to o ňom, čo to o, o ňom, o nej vypovedá? Ja, ja sa ja neprezentuje som, ja som akože... Do, ja sa nedávam do pozície, že ja hodnotím len tak vzhľad ľudí, ja som akože, e, ja som akože, to, že ja som na ňu začal útočiť, mal svoj dôvod. Uh, nebolo to to, že je tučná, že tá je tučná, vadí mi, idem sa do nej akože obúvať, ale, ale povedal som tak, akože medzi rečou, že je tučná a, to je, a, a z celého toho môjho uh, rentu na ňu to je vadilo najviac. OK, ale nie je to tak, že v tomto prípade ti už nejako argumentačne došlo a že si použil takéto slovo a človek, dajme tomu tvojich Kvalit a neviem čoho, že by mal, dajme tomu, mohol by tú argumentačnú bitku vyhrať aj bez uh, takýchto prívlastkov? Čo, akože podľa mňa to, že tu je dobrý argument. To, to o veľa vypoveda. To je o, o je povahe vypoveda. Tak môže mať aj nejaké zdravotné problémy. Existuje zo pár diagnóz, problém. ktoré takto to zase tiež nemôžeš vedieť. Tak ale, ale proste však, keď páliš, ja, len hovorím, ja keď, len... keď páliš viac ako príjmaš, tak neexistuje zdravotné problémy fiky existujú, mám na to školu, ale... Takže počkaj, takže podľa teba existuje taká choroba, že nebudeš 20 dní jesť a neschudneš ani gram? <laughs> to som nepovedal, ja som takže len exist... povedal, že nie každý to má úplne svojou vinou. Môžu byť ľudia, ktoré majú ale, ale pohybové vždycky problémy, vieš, vždycky vieš, psychické by... problémy, uh, hormonálne problémy a no. tak ďalej. Čiže ktorý, ja, ja som nepovedal, že to je len prípad, len ti dávam najavo, že nemusí to byť vždy ako keby vina toho človeka. Ja tiež som taký, že rád športujem, snažím sa ľudí motivovať k športu. Ale tú hranicu? Lebo potom, napríklad, potom napríklad? Nie, nie, v poriadku, ale že či dostávame sa, nechcem sa to, pri tomto fakt dlho zdržiavať, okay. len že či proste vôbec to komentovať, či ti to prináleží a tak ďalej. Či to nie je naozaj ako muž voči žene, ako také, keby si to povedal mne, tak okej, okay, ti poviem, že... Uh, teraz mám sezónu extrémneho plávania a ten tuk navyše sa mi hodí, hej, ale, ale keď to poviešenie, tak ja neviem ani povedať sme si, že, že tu nebudeme nadávať, ale nie je to proste pekné a slušné. Mm, akože ja som sa nesnažil byť pekný a slušný, Ke, keby, keby, keby je nejaká žena, ktorú mám rád, tak jej to nepoviem, ale na druhej strane uh, mi to nepríde ako niečo ona sa, ona sa to snažila dať do roviny, že to je niečo hrozné, že to by si si nemal za žiadnych okolností dovoliť povedať, že je tučná. A ja si myslím, že toto je jedna z vecí, ktorá by mala byť trošku normalizovaná, lebo podľa mňa je správne pomenovať veci takými, aké sú. Že, že proste, keď je tučná žena, môžem povedať, že poznáš Simonu, vieš, taká tá tučná. Vieš, že to je normálne, desk proste, de deskripcia. Vieš, že, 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 že prečo by som to nemohol povedať? Uh, lebo ona je tučná. A, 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 že, mne vadí na tejto dobe, že my sa keby snažíme uh, nejakú pravdu proste prekrývať nejakými vecami, aby, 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 sme nikoho neurazili. Ale podľa mňa snažiť sa nikoho neuraziť je cesta do pekla, ja, lebo ja, lebo ti môžem povedať, že mňa uraža, že máš sako. Vieš, proste, že kde, kde, je, kde je ten koniec toho? No, tak som zvyknutý takto s hostiami diskutovať a je ty vidno aj potom nejaký, nejaký rozdiel medzi nami a chcel som dať aj nejakú formu tomuto rozhovoru, lebo doteraz, ako sme sa bavili, tak si bol skôr v, v gaučoch. Ale, ale nie je to V gaučoch, tepláko. Čo nie je slušné mať sako? Uh, nie, srandujem. Je, je, to, je to OK, ale, ale mohlo by to byť neslušné jedného dňa. A keď si nedáme pozor, a keď budeme dávať voľný uh, priechod uh, všetkým takýmto novým bariéram alebo limitom, čo nemôžeme hovoriť, čo nemôžeme pomenovať. Tak jedného dňa sa ti stane, že budeme žiť v 1984 Orwellovom. Čítal si tú knihu? Áno. A, a že bude... Pro... tak, lebo veľa ľudí o tom hovorí a vôbec netušia, o čom tá kniha ja, je. Ja som, ja som to čítal a, a... No, počúval som audio knihu. A ja som tiež počúval audio. <laughs> ok. A e, tak budeme žiť proste vo svete, kde e, ka kde nemôžno hovoriť absolútne evidentné veci. A, a, ale, ale už keď tam budeme, už neskoro proti tomu bojovať. Proti tomu treba bojovať teraz, keď sú iba také akože zárodky toho. Jasné, tak to narážaš možno na tému nejakej radikálnej úprimnosti a podobne. Ale na to dnes... Povedať, že niekto, že je tučný pred 30 rokmi, nebol problém, alebo pred 50. No tak možno za, ja neviem, v stredoveku to bola známka vitality, hej? A no. známka bohatstva, takže <laughs> uh, že si nemusel proste dreť na poliach. Dobre, ale poďme, poďme ďalej. Uh, okay. Proste. Nemu ty si proti slovu tučný. Už dostal aj otázky. Nepočúvaj, počúvaj, ke keby ti poviem, nie, že... Nie, ja som proti tomu, poviem, aby si Simona. to ty... Nie, a ja som proti tomu, a poviem to, keď teda chceš môj postoj, ja sa nehambím za svoje názory, ja som len proti tomu, aby si to ty využíval vo verejnom priestore a voči žene, s ktorou máš nejaký, ne, nejaký dis, aby Aha. si toto proste voči nej používal. Tak toto môžeme nechať a poďme ďalej. Počkaj, mám otázku. A tým pádom toto sa aplikuje aj, aj keď, keď muži je malý? Lebo, lebo častokrát aj ženy proti mužom, keď sú nízky, povedia, že... Tak áno, že mám ,50. A, aplikoval by som to, a, ale to, na, to na všetky nie, gendery. Na všetky gendery by som to aplikoval. A, to nie je až také odsúdené, ako keď niekto povie, že tuč. Áno, je to tak, ja tiež som mal obdobie, keď som nebol úplne fit a kamaráti mi to dali pekne zožrať, okay. ale proste bral som to, ako to tak je, no tak neviem. A tak, pozri sa, uh, aké to vyformovalo. No vidíš, <laughs> uh, už to muselo prísť potom po tej všetkej drine, takže, takže uh, ja, ja som tu jediný Simonín kamarát vlastne. No, Keby si boli jej kamarát, tak možno najlepší nejaký, ktorý uh, skutočne, skutočne ide o, o jej blaho, tak asi by to možno posudzovala inak. Každopádne, toto bolo ďalšie kontroverzné vyjadrenie. Ešte, o, čo bolo také, čo what separates no, mám you from také, the rest? akože konzervatívne dosť hodnoty v niektorých smeroch. Uh, uh, tak to je kontroverzné. Uh, konzervatívne v, akom, v akých smeroch? No, myslím, si, že, myslím si, že žena... Uh, Uh, tak, tak hlavne rozdiely medzi... My, myslím si, že, že obe pohlavia majú nejaké svoje uh, uh, veci, čo by, čo by mali a nemali robiť a, a že sú tam proste rozdiely a že, že, že muž a žena nie, nie sú to isté zviera. No a to čo isté, by cica vec? Tak to, zostaňme sa k tomu. Čo by teda, čo teda má vyslovene z toho, z tej povahy toho pohľavia robiť muž a čo má teda robiť žena? To sa nedá takto zhrnúť do jednej vety, akože to v rôznych v rôznych proste oblastiach života, tak iný set pravidel podľa mňa pre obie Musím dať, dám, dám ti príklad. Napríklad, žena by nemala sedieť na studenom a muž môže. OK. <laughs> to sa hovorí, také tie mesiace, že keď, ktoré majú v R, že vtedy by nemali vlastne ženy sedieť, lebo v to sú tie vlastne tie chladné ah, mesiace. Okay, OK, tak to je. Podľa jeden. toho si to ženy ako môžu zapamätať. Hej, to je jeden príklad. Okay. Druhý príklad je taký, že... Tak že sú zdravotné dôvody. Áno. Biologické, OK. Áno. Uh, ďalší príklad je taký, že myslím si, že, uh, že, že ženy sú uh, horšie. Uh, Takto... Nič sa nedá aplikovať, takže v 100% prípadoch. Vež, že tie pohľavia nie sú úplne... Uh, Jasné, chápem, že existuje aj žena, ktorá by vytlačila na benči toľko ako my dva dokopy. Áno, áno, áno. Takže mne existuje... častokrát právia taký argument, že ale, henta, vieš, ale, že však to je výnimka, vieš, že proste 90% žien to platí, 10% to nemusí platiť. Dobre, plátiť. berme to také zo všeobecnenia. Takže zo všeobecnenia, ženy sú uh, horšie v pozícii riadenia niečoho, manažovania niečoho. To máš nejaké dáta, alebo to so si len myslíš, alebo to si vypozoroval. To teraz nehovorím, že musíš som, mať, však je to rozhovor, že ro, ro, si nejaký vedec. to som vypozoroval asi. Poriadku, témarne. poriadku. Ale aj mi to, aj mi to dáva zmysel lebo ja sa často pozerám pri nejakých svojich úvahách, takže že do minulosti a že z čoho sme vznikli a tak, a že ako to bolo v práveku. Lebo dobre sa pozerať na právek preto, lebo právek bol najdlhší, veš. Že proste e, ľudia žili neviem, 100 tisíc rokov alebo milión rokov nejako a iba posledných 10 tisíc žijú nejako ináč. Čiže to telo a psychika všetko sa najviac vyvinula podľa toho, ako to bolo v tej najdlhšej časti toho ľudského, ľudskej existencie. No a a keďže, keďže v tej dobe uh, fyzická sila bola ten, ten najväčší faktor nejakej dominancie, mm -hmm. tak uh, mi dáva zmysel, že ženy sa nemali ani kedy naučiť, keby dobre ovládať uh, alebo dobre narábať s mocou. Vieš, evolúčne. Uh, takže, takže dáva mi to aj takýto akože, zmysel z takého evolučného hľadiska, ale aj mimo toho som to ako vy, som vypozoroval, že ženy častokrát robia to, Napríklad je to dobre vidno, keď, keď vo vzťahu je žena ako žena na koni, keď má toho muža v nejakých... Uh, uh, že, že je voči nemu dominantná. Čiže keď je najmä tomu úspešnejšia ako ten muž, ale... Nemusí byť úspešnejšia. Stačí, že je v situácii, že, že, uh, že, že, že jej až tak nevadí prísť o neho, ako jemu mu o ňu. Čiže okay. proste má leverage, má páku ano, v tom vzťahu. Okay. Tak zvykne používa používať neprimerané, neprimerané neprimeranú moc. Napríklad, urobíš iba malú kryvdu voči žene a, a, muž častokrát vie, aký by dať tej žene trest, aj keď je dominantný, na úrovni tej kryvdy. Ale ma, ja, ja, mám skúsenosť aj osobnú, ale ja som to vypozoroval, že žena vždycky proste použije, použije všetko, čo má na toho muža, aj pri, aj pri, najmenšej nejakej, nejakej, že nevie dobre narávať proste s tou mocou, čo má nad tým mužom. A keď máš tých mužov, pod Papučou, tak vidíš také tie veci, že štyrikrát mu zavolá, keď je vonku s chalami. Vieš, že, že proste nevie, nepozná tie hranice toho uh -huh. byť, aký by dobrý manažer, alebo dobrý pán. Častokrát muž, aj keď je dominantný, tak si povie, dobre, teraz ju nechám, Pre som mi volal, vieš, jasné, mažej máš aj, máš aj, máš aj ženštilých mužov, vieš, dramatických, ale to je uh -huh. zase tých 10%, ale uh -huh. normálny, racionálny muž vie tak, tak rozumne, aký by tu moc dávkovať. Žena proste, keď, je, keď má moc, tak je častokrát prepnutá úplne. OK. Uh, Dobre, zase na druhú stranu, keď už sme teda v tej dojmológii, v rámci teda toho, že... Uh, aspoň ja som tak vypozoroval, že, že tí ľudia, ktorí, keď sa skutočne ako keby zneužíva ten partner, tak mám pocit, že je to skôr teda na tej mužskej strane. Že, že je kopec mužov, ktorí nič nerobia, ktorí sú takí na, na nič hodný, alebo ako to povedať. A nemám pocit, že, že by žena ako keby muža takto ničila ako keby, že na viacerých frontoch. Čo ty na to? Máš pocit, že žena dokáže muža úplne, že chlapec úplne zabudne na seba a rieši všetko iba pre ňu? ja pre Ja poznám milión takých príkladov. A z opačnej strany? Vieš to porovnať? No... no že by muž ja absolútne poznám. sa vzdal samého seba, ako keby v prospech tej ženy. Počkaj, to je ten prípad, o ktorom ja hovorím. Že ten muž totálne akože... No áno, však hovorím, že takých je ale menej podľa mňa e, tých prípadov, že ako keby že muž si ako keby tak nenechá... Áno, môže by ich byť menej, ale, ale sú e, minimálne pre mňa sú ďaleko a keby také zraďalnejšie, pretože aj keď poznám mužov, ktorí absolútne dominujú nejakú ženu, no. tak tá žena sa mi, príde, že, že, že ona je akože spokojná v tej pozícii častokrát, lebo proste Myslíš, je, tá pozícia priro, prirodzená. Akože napadajú ako ma teraz dva príklady a obidve tie ženy sú také, že, muže, že, že, že Všeobecne hovorí, že žena je rada, keď je ako keby podriadená mužovi? Hej. Že pre ženu ako keby nie je ideálny nejaký rovnocenný vzťah? Áno, áno, to tvrdím. Nie Všetky vzťahy, kde, kde, kde nie je hierarchia, tak sú nefunkčné. a nie vzťahy. Všetko, kde nie je hierarchia, nefunkčné. Proste každá firma, armáda, športov, všetko má hierarchiu kvôli funkčnosti, lebo bez hierarchie proste je proste to nefunkčné. Ľudia nevedia, nevedia fungovať mimo hierarchie. No a tak počkaj, tak to by potom znamenalo, že civilizácie, kde je nejaká diktatúra, alebo nejaká iná forma uh, nejakej monokracie, uh, že sú lepšie funkčné, ako tie demokratické. Neexistuje lepšia, existuje uh, lepšia forma Uh, ako sa to povie? Štátneho zriadenia? Tak. Uh, ako je, je uh, nejaká monarchia, kde je že, že dobrý, dobrý vodca. To je najlepšie, čo môže byť. No a prečo sme to vymenili za demokraciu? Prečo, prečo to ľudstvo No lebo, lebo, lebo keď, máš, keď máš monarchiu, tak častokrát ten syn bude potom akože k. Veš, a potom je už problém. Tak tá, tá, no, tá, tá, že, tá, tá demokracia no. je vtedy, vtedy suboptimálna. Teda vtedy optimálnejšia. Proste, monarchia s dobrým vodcom, potom je demokracia, potom je monarchia ale toho... so zlým vodcom. Hej, že tá je najhoršia. Keď máš nejakého Kim Jonga, tak to je najhoršie. No jasné, ale tu sa bavíme aj o nejakej kontinuite, to nemôžeš teraz povedať. že. No, o kontinuite lebo... sa bavíme pri štátom zredení, ale vo vzťahu tam nie je kontinuita, tam si ty iba. A pokiaľ sa považuješ za dobrého vodcu, tak pre teba je najlepšie, ak v tvojom vzťahu je hierarchia, kde ty si na čele toho ak sa považuje za dobrého vodcu, alebo respektíve ak. Dobre, a si ochotný akceptovať aj to, že v, v veľa vzťahoch možno sú tie ženy tie úspešnejšie, tie ženy tie rozhľadenejšie, ženy tie múdrejšie, ja. že oni by mali viesť a nie ten chlap, lebo však vieme, koľko, je, si, koľko že je v našom týme neschopákov? Myslím si, že má viesť ten, kto má lepšie, maskulinné črty. Takže vieš, ale zase, tá žena má vodcovské schopnosti vtedy, ak je viac mužská. Vieš, čo myslím? Že, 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 že tá, to vodcovstvo vychádza z mužnosti. A sú veľmi maskulíne ženy, ktoré môžu mať veľmi feminínnych mužov a vtedy si myslím, že tá hierarchia by mala byť taká, že ten maskulínny prvok to riadi. Ale, ale vieš, to, je, to je iba o tom, že máš proste anomáliu, kde žena je proste veľmi mužská. Mám také kamarátky, čo sú že veľmi maskulíne a, a, a tým no, pri si mysl... môžu akože byť na vonok alebo tak atraktívne ženy, tak... Áno, áno, áno. Čiže, čiže vieš, ale zase, že, že, že uh, to, to není akéby protiargument voči tomu, čo hovorím, lebo ja vravím, že tá schopnosť viesť vychádza z maskulinity. A keď máš veľmi maskulínu ženu, tak uh, môže byť... A tam má napríklad veľmi feminínneho muža, tak môže to byť lepšie, keď tá hierarchia je opačne. Uh, vieš, že sú rôzne proste, uh, chémie, vieš, alebo nejaké Dobre, a, zapojenia a, v mozgu. Dobre, keď sa tak pozrieš na takýto vzťah, kde teda vedie žena, je si s tým úplne komfortný, alebo povieš, že to je slabý kus ten muž, alebo že ak, ako to vlastne hodnotíš? Myslím si, že všetko je funkčné, kde je jasne daná hierarchia, ktorú nikto nespochybňuje. Ni, nikto zo zúčastnených nespochybňuje tú hierarchiu. Ak ten muž je OK s tým, že žena je moja šéfka, ak tá žena je ok s tým, že muž je môj podriadený, tak si myslím, že to môže byť veľmi funkčné. Dobre, to sme na rozdieloch medzi mužmi a ženami. Tvoje hlavná agenda, alebo aj si to spomínal, vlastne také tie prvé výroky sú v nejakom tom dating life alebo neviem, vo vzťahoch. Akože že... takto, nie je to úplne hlavná agenda, ale je to taká tá najvýraznejšia agenda. Čiže ľudia si to všímajú, keď napríklad áno, áno, dáš nejakú áno. storku alebo niečo o tom, tak áno. ľudí to zaujíma, hej, riešia to. Áno. No, tak povedz teda dajme tomu, že ťa sledujú ľudia možno od 20 do 30, dajme tomu, najviac, ak teda, alebo akí ľudia ťa vlastne najviac sledujú? Máš to nejaké, máš to vôbec, že koľko tam je žien, koľko mužov, aká je tá veková štruktúra? Myslím si, že je tam viacej žien ako mužov. A myslím si, že muži, a takí tí najviac, takí moji fanúšikovia, sú muži okolo 20 A Ženy ťa sledujú, aby ťa hejtovali? Ne, ne, ženy má, že. práve že ženy ma majú veľmi radi, lebo, lebo uh, ve, veľa, veľa takých nepochopení, čo majú oni napríklad, celý život nechápu, že prečo napríklad sa im deje nejaká vec vo vzťahoch. Tak povedz nejaký tak príklad. Veľmi ti... dobrý príklad. Hm. Povedz. Um, že nám sa častokrát deje, že daj uh, mi príklad zo včera, čo sa mi stalo. Včera sa ma jedno dievča pýtalo, lebo takto, to je, to je, zase súčasť tej mojej úprimnosti, že ja proste pomen, lebo muži sa čast a častokrát boja povedať, že ako sa naozaj cítia, lebo keď to povedia, tak si možno, možno bude pre ich ťažšie si potom na ženu. Lebo, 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 muži sú, bež nechutní vo vnútri, proste sú takí, že, že, veľa vecí, keby muži boli úprimní, tak, tak, ženy budú, že wow, že to je, to je hnus, vieš. A myslíš, že ženy keby boli úprimní, že to uh, to isté? To, to, nie, to nie. Ale, vieš, okay. ale, a muži sa častokrát boja, že budú... Uh, strašne ťažko komunikuje bez nadávania. Ženy sa častokrát, uh, muži sa častokrát boja, že nebudú schopní nájsť si sexuálnu partnerku, tak vo veľa veciach sú neúprimní. A, a ja som jediný, alebo jeden hro, z hrozne mála mužov, ktorý doma úprimne povie, ak to je a preto ma majú radi ženy, preto ma radi sledujú, lebo im to dáva dobrý feedback. A konkrétne včera sa ma pýtala jedna žena, že, že čím to je, že každý krát, čo si ju muž zavolá k sebe, tak, uh, tak iba chce, aby ho orálne uspokojila. A nič viac. A ja som pomenoval. To bol nejaký jeden konkrétny muž, hej? A on to sa pýtala tá žena, že prečo ten muž, Jasné. každý, jeden muž, majú vzťah a vždy, okay. ský, keď ju zavolá, tak iba chce, aby ho aby ho orálne, orálne uspokojilo. A, a ja, teda ja, ja, ja som pomenoval takú vec, že proste pozrite sa, babi, že ženy to majú tak, že, pardon, ženy to majú tak, že buď sa vám muž páči, alebo sa vám nepáči. A ak sa vám páči, tak sa vám páči fyzicky, psychicky, priťahuje vás jeho povaha. Všetkým proste. Všetkým, chcete s ním mať sex. A keď sa vám nepáči, aspoň jeden z tých aspektov nesedí, tak si nechcete mať sex a nechcete, nechcete s ním mať nič spoločné. Muži to majú inač muži majú, že viacero levelov. Prvé je, že nešiel by som s ňou nikam, ne, nič čo nechcem. Druhý je, že nechal by som sa urálne uspokojiť. Tretí je, že mal by som s ňou asi aj sex. Potom je, že bol by som ochotný ju zobrať na večeru, aby som s ňou mal sex. A potom možno, ešte nejaké ďalšie a posledné je, že bol by som s ňou ochotný mať vzťah. Je, že môže to takto rozdelené. A, a každý z nás proste mužov vie, že že proste, že, že, vieme mať niečo s dievčaťom, ktoré sa nám nepáči. A to, to, sa, to, sa, to, sa, častokrát muži boja povedať ženám, lebo muži chcú byť takí, že chcú vyzerať, že sú vyberaví, dajme tomu. Ale už nie sú vyberaví. Muži, muži, skoro s každou ženou si vedia predstaviť aspoň niečo, že minimálne by som sa nechal vy. A toto ženy nevedeli. Napríklad veľa krát, keď som mi to rozprávať. A ja som tej babe vysvetlil, že proste ty si pre neho taký level, že proste, že nechá sa o teba, ako že ale nechce ťa je. nechá sa vy, ale nechce ťa je. Yeah. A toto napríklad je niečo, čo ona vo svojej ženskej hlave by si v živote by ju nenapadlo, kým je, by jej to nejaký muž úprimne nepovedal. Dobre, takže nejakým spôsobom edukuješ ženy. No a čo to teda spraví podľa teba s ich vzťahom? nenaštve sa ona teraz teda teraz na základe tvojich slov na toho konkrétneho muža a nebude s ním chcieť nebude už vy? No a nič iné. No no hej, ale to je dobré pre ňu, lebo však ona by si mala nájsť niekoho, kto je ochotný. Nie, že vlastne podľa lebo však slov. on ju on ju používa, ona je pre neho kam dumpster. Okay. Nie je dobrá pozícia aj v jej živote. Ona akože jej pomôže, keď si nájde niekoho, kto ju zoberie okay, takže na ty vlastne, večeru, že nám predoklina ty vlastne, že nám pomáhaš? Ja pomáham všetkým. Pomáha. Okrem Simony. <laughs> uh, OK. Čiže uh, ešte späť ale k tomu dating lifeu, tak aký, je, aký je teda základný, základná úloha teda ženy v tomto a aká je základná úloha muža? Keby sa tak zjednodušil. Akože základná úloha... Uh, čo sa týka reprodukcie vzťahov a podobne. Ja, jasné, OK. Tak... Uh, tak uh, uh, ja keby... Môže byť akýkoľvek spoločenský setup, ale naše telo a naša biochémia sa bude vždy správať podľa toho, ako, aby, aby bola tá evolúcia čo akože, najefektívnejšia, akože, alebo tá reprodukcia, aby bola čo najprospešnejšia pre evolúciu. A teda pre ženu je najlepšie, pre ženu je najlepšie keď sa nechá oplodniť jedenkrát veľmi kvalitným mužom. A, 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 ten je poskytne aj ochranu nejakú dlhodobu, až kým nebude môcť chrániť, dajme tomu to dieťa, alebo až, kým ne, ne, nedozrie proste to dieťa do nejakého veku, že už nebude nutná tá ochrana. A podľa toho je aj, podľa toho je aj celá sex, ženská sexualita postavená, aj keď sa napríklad veľakrát, akože v dnešnej dobe už to není také zretelné, lebo veľakrát proste sa žene ejakuluješ na tvára, tak? <laughs> že už to není je úplne čisto za účelom reprodukcie vo veľa prípadoch. Tak uh, nie je to také zreteľné, ale, ale keď si všimieš, ako, ako funguje tá ženská selekcia, čo ženy priťahuje napríklad, vieš, že, že prečo proste ženy majú tak radi ruky, keď sú žilnaté a tak, to všetko sú proste indikátory proste dobrého lovca a dobrého ochrancu. Um, tak asi ja som dobrý lovec, no poď pokračuj. Si, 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 ale ty máš akože aj facial features také, akože, také dobré, že, že máš dobrú tú sánku a tak. Aha. Že ja akože viem si predstaviť, že veľa žien, že veľa ženám sa páčiš. Ale, ale aj taká tá, tá asertivita, tak musí z toho muža aj sila, lebo to je akože tá známka toho dobrého ochrancu. A tak, no a, a, teda, a o to by sa mala aj žena snažiť. Podľa mňa žena nebude, snaž, nebude šťastná, ak sa o toto, ak sa nesnaží simulovať tú, tú, tú to znamená, že napríklad ak žena sa teraz bude chovať ako muž, čo, čo v dnešnej dobe sa snaží akože byť normalizované, že keď muži môžu byť promiskuti, tak aj ženy sú, lebo však pohlavia po sú si rovné, že to je tak fér, mm -hmm. tak, tak môžeme sa tak tváriť, ale, ta, ale ten muž môže sa vyspať s neobmedzeným počtom žien a bude úplne v kľude. Ale tá žena, keď to bude robiť, ona nebude šťastná, lebo ona ide proti svojej prírode. Za prvé, bude nechutná mužom, pretože muži majú v sebe hlboko zakorenené že promisku jednej ženy ich odpudzujú, pretože nebudú vedieť, ak ona otehotne, tak on nebude ten vedieť, že to dieťa je jeho. Dneška už je, hey, ale bavíme sa stále, že sme v tej, akože v tej džungli. Uh -huh. Nebude vedieť, že to dieťa je jeho, takže muži sú proste hardwired, aby, aby ich odpudzovali promisku ženy. Takže nebude šťastná v tom, že nebude ju nikto brať vážne. Uh, nebude šťastná v tom, že uh, ženy strašne ak keby deprimuje taký, len, taký len, sex, bez tých ďalších vecí. Uh, a alebo napríklad žena, keď, keď muž akože, ejakuluje, tak uh, ona, keď si všimneš častokrát uh, po sexe, tak ženy sú také, ženy, ženy strašne potrebujú mať toho muža zrazu pri sebe. Vieš, čo myslím? Ako po tej ejakulácii. Áno. A to sa, to sa neviaže na žens, ženskú alebo ženský orgazmus. A bavíme sa do ejakulácia, do, do pošvy teda, hej? Alebo Nie, kamkoľvek, hoci kam, kamkoľvek. Tý, proste okay. ten muž, keď sa, keď sa, keď sa spraví, uh -huh. tak tá žena dostane, v tom bode dostane strašnú potrebu, aké by sa na neho proste upnúť. Hej? A, a toto, keď tam ten, keď, a to je prirodzené, lebo ona proste dostala impuls, že on ju oplodnil a, a proste ona má potrebu teraz sa ho držať. A toto, keď sa neudeje, tak ty ja by narúšaš ten prirodzený proste proces a, a tá žena nebude šťastná. Ona bude veľmi taká no bude, bude z toho deprimovaná a, a bude nezdravá a ne, nebude správne fungovať proste psychika a stane sa z nej však tie, ty, ty na tých promiskujných ženách, ty na nich vidíš keď sú psychicky proste začnú byť z toho také až narušené alebo čo. Okej, okay, to je nejaké tvoje pozorovanie. Ale, ale mužovi sa nič také nestane. Muž je taký istý. Dobre, berme to, že toto je, bajme sa stále, že toto je zo že takto to platí o 9, podľa teba, teda o 90% ženách, o 90% mužoch, ale existuje, dajme tomu, 10% žien, ktorej táto uh, promiskuita, uh, ako keby, ktorá je pre mužov teda úplne bežná v tvojom ponímaní, uh, ktorá, že by im nič nerobila? Áno, áno, OK, môže byť, ale, ale dôležité je, že, že, že podľa mňa, spoločnosť potrebuje mať pravidla, Pretože ty sa nemôžeš pozerať na tú ženu, ktorá, si, ktorá má 30 rokov, uvedomila si, že ja som ako muž a ja si môžem toto a toto dovoliť. Nám nejde o ňu. Nám ide o to 15-ročné dievča, ktoré proste nerozumie ešte ničomu vo svojom tele, nerozumie, nerozumie čo, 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 čo má robiť so svojím životom a ona sa chová podľa toho, čo jej hovoria nejaké autority. A teraz dôležité je aby tie autority hlavne sa starali o záujem tej klasickej 15 ročného zmeteného devčaťa. Veš, že, že jasné, môže byť nejaká stará kú, čo proste, veš, že jej to jedno, kapsu plachne, jak nová, veš. Ale o to nám nejde. O to nám nejde. Nám ide o to, aby si tie mladé dievčatá nepokazili život a, preto je dobre im dať nejaké pravidla, lebo oni, lebo, lebo nerozumní ľudia reagujú hlavne na pravidla. Takže, takže, podľa mňa je OK, dokonca správne pomenovať nejaké pravidlá, aj keď neplatia pre 100%, alebo pre 90%. A podľa mňa by mohlo byť pravidlo, že žena by sa nemala rozdávať. To je dobré pravidlo. To, to všetkým prospeje. A ak to 5% ženám neprospeje, tak je to stále lepšie, aké by malo byť pravidlo, ktoré 5% tam prospeje a 95%, 95 neprospeje. Dobre, ale ak by naozaj všetky ženy dbali proste tieto pravidlá, nebol by ten mužský body count ako keby oveľa, oveľa nižší z tohto dôvodu? Keby každá žena sa týmto riadila? Nie, nie, pretože, pretože uh, ženy by si dávali pozor, aby mali sex len s mužmi, ktorí, ktorí uh, ich berú vážne. A zároveň toto je... je Čiže tí správni muži by mali ten body count a tí nesprávni by ho nemali? No, najlepší muži by mali veľa žien. A najhorší muži by mali žiadne. A to je dobré pre evolúciu. Nie? Mm. Tak to je úplne logické. Jasne, ja, ja, ty si tu na odpovede. Vieš. <laughs> nie, nie ja, ja som, tu, ja som tu akože cez otázky dneska. Podľa mňa je hrozne zle, že my sme urobili systém, kde každý sa rozmnoží. Lebo to je, je antievolučné, aby sa každý rozmnožil. Však, však tam je práve však evolúcia je založená na tom, že, že, vždycky, že, že vždycky ten najlepší genofond pokračuje. V našej spoločnosti pokračuje každý genofond. Tak ono to je dané aj nejakými biologickými faktormi. Neviem, či si videl nejaké poznatky napríklad profesora Flegra, ktorý sa dosť vyjadroval ku covidu, ale on je aj evolučný biolog a parazitológ a hovoril, že práve populácie jedincov, ktoré boli choré, sa najviac rozmnožovali. Rozumieš? Že keď Aj. je človek zdravý a tak ďalej, to vidíme dneska vo vyspelých civilizáciách, že tie sa až tak nerozmnožujú, ako napríklad západná naša civilizácia, ktoré sa rozmnožujú. Dajme tomu nejaké minority v rámci našej spoločnosti alebo uh, populácie z iných kontinentov. A to je dôsledok ako keby chorobnosti tej populácie. Čiže keď nastala nejakým spôsobom polnohospodárska revolúcia a prešli sme od lovcov a zberačov, tak uh, vlastne naša kvalita života sa zhoršila pretože sme museli viac pracovať, dostávali sme menej adekvátnu stravu a tak ďalej, boli sme viac chorí a vtedy nastala populačná expanzia. Ale to nie je z dôvodu, že my sme sa akože mali lepšie, lebo sme mali obilie a neviem čo všetko, ale že ako keby, že ten organizmus bol chorý a v dôsledku toho sa ako keby rozmnožoval. A prečo? No asi na zachovanie druhu. Je, že... A že prečo, má, prečo má organizmus akéby tendenciu sa zachovávať, keď je chorý? Chce prežiť, veď to je základná funkcia každého živého tvora. Chce prežiť a chce ísť ďalej, hej? Je, je, je to proste, to je nejaký výskum aktuálny, alebo dajme tomu rok starý. No jasné, ale to, to nemení nič na tom, že lepšie by bolo, keby najlepší muži oplodnili väčšinu žien a najhorší skoro žiadne. To je úplne logické, tam nie je akože na čím polemizovať. Dobre, uh, od, ešte k, teda k tej ženskej, ty to nazývaš to, čo je pre muža, normálne podľa teba, už je naživa, nazývaš promiskuitou, hej? Áno. Uh, keď nejakým spôsobom ale to nesúvisí s evolučným hľadiskom, dajme tomu, že tá žena sa nenecháva tými mužmi oplodniť, proste používa akékoľvek prostriedky alebo a tak ďalej proste neoplodnená, tak aký, aký, aký s tým máš vlastne problém? Čo, to... čo podľa teba, čím podľa teba tie ženy strádajú, keď to tak chcú, Tí muži no, to no, chcú, kde, muži, je, kde je tam podľa teba problém? Jasné. Muži sú nadstavení, aby ich ženská promiskuita, promiskuita odpudzovala. Ženy sú nadstavené, že ich ich vlastná promiskuita bude dávať do jakéby takej porazenej roli, roli že, že, že tvoj serotonín proste Uh, alebo ty máš proste v hlave nejaké systémy, ktoré ty si nevedomuješ a oni monitorujú. oni monitorujú, že ako si úsp úspešný človek a na základe toho ti funguje tvoj serotonín. A ty keď, ty keď uh, robíš akéby veci, čo robia neúspešní ľudia, dajme tomu, tak tvoj, tvoje, tvoja hlava to navníma a teba umiestni niekam v nejakej pomyselnej hierarchii a plátov si ti nadstaví aj serotonín dám ti príklad, uh, uh, na, napríklad, keď, keď uh, napríklad, keď, keď ťa ľudia berú vážne, vieš, to je, tak, tak uh, teba to podvedome, aj tie rastie serotonína podvedome, ťa to dáva niekam v hierarchii, a keď ťa neberú vážne, keď ťa káže, že robí srandu, tak ťa to dáva niekam inám. Aj keď sa reálne na povrch nič sa kvázi nedieje. tak tvoja hlava si to uvedomuje a tebe sa na základe toho nadstavuje tvoja biochemia. A proste tá a, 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 žena, keď je promiskuitná, tak jednak dá to jej vlastnej biochemii signál, že ja som proste ku a, a tá biochemia sa platou bude správať a ženy, ženy, čo sú ku, sú skoro zákonite proste nešťastné a depresívne a, a dopadnú proste zle. Dobre, a to hovoríš za základe čo? Ja na nič nemám dáta v poriadku, to, tu, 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 nie sme, tu nie sme v dátovom všetko podcaste. Moje zdieľa, všetko moje sme, vzdelanie je z TikToku. Za seba uh, okay. Z TikToku a máš aj nejaké také príklady vo svojom okolí, alebo prečo? To... Ja, ja, som proste, ja som proste observátor ľudí a života. Obzervátor observátor sa povie? Obzervujúci? Observer, no. Observer. Ja som, pozorovateľ ja, môžeš ja, povedať. Ja som pozorovateľ ľudí a života. Ja, ja všetko moje vzdelanie je... je vzniká v mojej moje hlave. Okay, čiže žiadny Excel ako Sulik starší, ale k tomu ne, sa ne. ešte dostaneme. A aká je teda úloha mužov v, tom, v, tejto, v tejto hre? nazvíme to. No, Muž má rôzne úlohy, ale tak, keď sa bavíme o tomto, tak čím je muž úspešnejší, alebo čím je muž, by, ako som povedal, tie, tie systémy v hlave monitorujú, že kde stojíš v hierarchii. Oni nechápu peniazom a nechápu firmám a nejakému uh, skore v dnešnej spoločnosti, ale, ale vždycky v každej spoločnosti chápu hierarchii. Z nejakého dôvodu. A, a podľa toho, kde si umiestnený v tej hierarchii, tak ja keby... Máš väčšiu, väčšiu potrebu... Nie, nie úplne, že roznožovať sa, ale máš väčšiu potrebu... Je, <grey> máš väčšiu potrebu mať sex. Ja to, ja, to, ja to vnímam aj na sebe napríklad. Neviem, či v peliškoch nehovorili, že ženy myslia kráč, kráč, častejšie na sex ako muži, ale... Okay. Proste, že, že každý... skoro každý muž, keď naberie nejaký spoločenský status, sa uchyluje k promiskuite. A to je veľmi prirodzené, pretože jeho, jeho telo proste tlačí, že chod sa čo najviac roznožiť, ty máš dobrý gen. A to je správne. A toto potláčať je zlé. Preto dnešné vzťahy... Pre, preto vždycky, sko, ja, ja sa nebojím povedať, že vždycky dokonca, nie že väčšine prípada, ale vždycky, keď máš muža, ktorý má ženu a ten muž je úspešný alebo nejaký má status, tak proste ju podvádza. Vždycky. Ja som nevidel opak vo svojom celom živote. Vždy proste, keď máš nejakého muža, čo je proste, že má vysoký spoločenský status a ten má manželku, tak ju podvádza. A je to v poriadku? Je to úplne prirodzené, ale v dnešnej dobe sa tvaríme, že to je zlé. Ale tí muži si nevedia pomôcť, nevedia bojovať proti svojej... Pr... Napriek tomu, že im vravia, že to je zlé, oni nevedia bojovať proti svojej prirodzenosti, tak klamú. Ale nevedia to nerobiť. Niektorí to vedia nerobiť, možno nejaký strašne ortodoxný, vieš, kresťania alebo tak, že vedia nakumulovať tú silu, aby to nerobili, ale treba na to hroznú silu. A proste prečo sa takou strašnou silou brániť proti prirodzenosti, keď vždycky, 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 dokonca aj v samotnej Biblii, v Starom zákone, každý, mal, každý, kto niečo znamenal, mal veľa žien. To je hrozne prirodzené. Dobre, a kde je v tomto celom príbehu tá žena, dajme tomu, ktorá je tá, ktorá si presne našla toho muža podľa tvojich kritérií, pretože on má vysoký status, čiže on sa ve starať o viacej žien naraz. Oni... Takže, taký bol Boris Colar štýl. Boris Kolár je veľmi prirodzene. Akože neviem, či vo všetkom, ale v tomto aspekte ja mu to vôbec nezazlievam. A, a, to, ako je to odsudzované, to je zlé. To je, to, je, to je, dôsledkom našej pokrivenej spoločnosti, je, že človek ako Boris Kolár je odsudený, pretože keby si žil pred 2000 rokmi, tak každý jeden muž s vysokým spoločenským statusom by sa choval presne ako Boris Kolár. No, neviem, či by tie deti boli priznané uh, v tom veku kvôli dedictvu a podobne. Uh, myslím si, že úplne nie, ale je podľa teba takýto muž tohto typu šťastný? Že keď nemá žiadnu, tu musí obiehať naozaj 20 detí ja na neviem, Vianoce. Ja neviem, či je šťastný, lebo, lebo ja si myslím, že Boris Kolar robí aj veľa vecí pre svoje nešťastie. Že, že také nehovorí, že robí všetko správne. Šťastie spočíva podľa mňa z viacero faktorov, nielen z toho, že ako často máš sex, ale... Ale myslím si, že, myslím si, že nedokážeš z istotou povedať, že keby si zobral človeka, čo robí všetko ako Boris Kolár, ale má jednu ženu, že by bol šťastnejší. Myslím si, že, myslím si, že Boris Kolár je určite šťastnejší v priemere ako average 50-ník, čo má proste jednu ženu do z roboty, dá si pivo, pozerá tvoja tvárzne povedomé. Myslím si, že taký človek je ďaleko nešťastnejší ako Boris Kolár. Okay, čiže zasadzuješ ho do kontextu a zober si ho do kontextu možno nejakého iného 50-ročného politika, ja si myslím, ktorý že má oni, jednu ženu, deti, robí dôležité veci, dôležité rozhodnutia, ja možno niečo oni, ako oni tvoji, všetci, tvoje otec. Ja si myslím, že oni všetci žijú ako Boris Kolár, akurát to vedia vyťahnuť čas. Ale myslím si, že tých spôsob života je veľmi podobný. Akože politici, hej? Všetci z muži s vysokým statusom. Myslím si, že žijú podobne ako Boris Kolár, len vede vyťahovať vedia, a, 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 vedia komunikovať tak, aby neskončili všade no. za screenshotoch potom. Jasné, ale je to potom správne pre evolučné hľadisko, keď títo úspešní muži vyťahujú? Že vyťahujú? No oni, oni boli donútení vyťahovať, lebo boli je hrozne odsudzovaní. Ich, ich donútilo prostredie vyťahovať, to no, nie je správne. Ja sa snažím zmeniť ten narratív, aby nemuseli vyťahovať. Takže čo potom? Ale ako budú potom fungovať tie rodiny a tá starostlivosť a takto? No, to, to je, bude, tie, vieš, to je to tiež... bude každá žena ako tá Borisová, je dobre, tak Daže, ja neviem, ja neviem, koľko to stojí, dajme tomu 5000 eur. Ja uh... si takto, akože 16 už je asi veľa. A tak Jinghi... to je zase od, o závisí od majetku, tak Gingis Khan mal, koľko mal deti Gingis Khan? Nie. To sú že stovky až tisíce detí, čo mal. Vieš, ale proste keď si král, keď si král sveta, bol Gingis Khan bol král sveta, tak proste pre neho nemá problém sa postarať aj, aj blahobytne o tisíc dobre, ľudí. Dobre, tak mi povedz, že Dobre, tvoje názory, to sme si nejako tak dali v kocke, to, čo ty vlastne prezentuješ na svojich sociálnych sieťach. Hej. prečo v dnešnej dobe podľa teba je ten názor ako keby iný? A nie, nie je táto doba predsa len nejakým, nejakým, pokrokom a tak ďalej, vieš, že zdá, eš, že... si že... by si chcel, ja neviem, Nokia 3310 mať dneska v... v... Nie, nie, ona, ona, Mne sa nezdá, že je táto doba pokrok, akože je, je pokrokom technologickým, ale ľudia, človek nie je... Ako otupievajú. Ľudia otupievajú a človek nie je šťastnejší, podľa mňa. Človek nie je šťastnejší, lebo napríklad bol som na Sri Lanke, takom úplne najviac domorodej časti proste. A tí ľudia vyzerali ďaleko spokojnejší a šťastnejší ako nejaký bežný tuto Slovák. Ves, že ja by som nepovedal, že ľudia sú, že, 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 sú šťastnejší. Ja by som povedal, však 40% alebo koľko Američanov berie antidepresíva. A a nejakých 40% Gen Z Američanov sa radí, že sú LGBT. Vieš, že toto je proste, toto je, to je obezných, koľko je ľudí, veš, že toto je strašne, strašne, toto sa dá prirovnať úplne k nejakej, k nejakej Sodome. Toto je úplne zvrátená, pomílená, obrátená doba. Mne nepríde, že v niečom vyspela. Mne príde, že keď si pozrieš hociaké, Nejaké, nejaké doby, čo boli predtým, uh, tak uh, aj, aj také, čo sú zachytené na videu. Tak napriek tomu, že bolo menej technológie, bolo menej jedla, všetko bolo menej, tak tí ľudia tam vyzerajú byť proste lepší. Proste sú, vyzerajú byť... Všetci, nikto tam nie je tučný, nikto tam nevyzerá byť nejaký divný. Ve, že, že, že ja mám pocit, že, že, že ľudia sa práve že kazia. A, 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 a myslím si, že toto vzniklo preto, pretože sa príliš snažíme, aby všetci boli šťastní, by, a, a tá, tá, monogamia je veľmi, jak socializmus, to vyhovuje tým, tým zlým. To nevyhovuje tým dobrým, alebo komunizmus. táto doba je v tomto taká strašne, to povedať, taká socialistic, sociálna, socialistická, že hmm. my, my, strašne dbáme na tých slabých, na tých dobrých. To proste lovci zberači nerobili. Tam oni do slabých, buchli po kamenom po hlave a hodili ho medveďovi a my, my v dnešnej dobe hrozne dbáme na tých slabých a, a, a to je, to je... Okay, ale Adam by si asi nechcel, aby sme nejaké uh, postihnutých ľudí, postihnuté deti rôznych chorých ľudí bubáchali To nie, to nie, ale, ale, ale myslím si, že, že, že môžeme robiť také, také malé nepatrné zmeny uh, ktoré ale ktoré... sa budeme starať hej o chorých, slabých áno, ale, a tak ale ďalej. môžeme robiť malé zmeny v, našem, v našej nejakom mindsete ktoré v priebehu generácií urobia lepšiu, vieš, lepší, lepšiu generáciu. Napríklad, napríklad mnohoženstvo, keby iba začneme mnohoženstvo, že ho znormalizujeme, tak si myslím, že prirodzene, sa upraví uh, takéto zdravie generácie v priebehu generácií bez toho, aby niekto konkrétny musel trpieť. Napríklad, že, že podľa mňa stačí, aby, aby prirodzenosť bola normalizovaná. To sa samé upraví. OK, no teraz sa pozerám na všetky tie výdobitky vlastne dnešného sveta a, a dnešných spoločností, čo nám to dalo alebo nemalo dať. Ale poďme ešte k tej úlohe teda muža. Čiže mužová úloha je čo rozosiať čo najviac semena a je jedno s kým? Nie, tak... Bo uh... tak si to tvrdil, že vlastne mužová... muž, aby bol teda čo najviac proste plodný, aby čo najviac tej genetickej informácie, tak musí to rozosiať čo najviac. A, a z toho vyplýva teda, že asi je jedno že ktorá to bude žena, lebo tie tvoje gény asi vždy, vždy vyhrajú? Nie, tak tebe sa, tebe sa aj s tým tvojím statusom, jak sa ti mení, tebe sa aj mení vkus. V ďalšej časti rozhovoru uvidíte. Ale žena nemusí vydržať. Žena nemusí vydržať, pozor. Žena, neviem, že si niekedy odpanil babu. Poďme sa o tomto nerozprávať, o takýchto <laughs> skúsenostiach. Ty ideš odpaniť dievča, ale ak mám s niekým ísť do vzťahu a mám sa otvoriť a mám sa tak akože a vám sa zalúbiť, tak, uh, tak chcem vedieť úplne, že kompletnú históriu je sexuálnu, aj že s kým sa poskávala. Keď mala 14 a bola v tábore. Keby si muž, ktorý to berie tak, že ženy a muži sú absolútne v tomto rovnocenné, Hej. žena s tým súhlasila, chcela mať sex, bola nejaká výmena, potom ste sa rozišli, tak berieš to inak ako ty s tvojim prístupom, že naozaj, že tá žena je zneužitá? No, Tomiho Kotyho som si zavolal preto, lebo... lebo som vedel, že... že... Ak, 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 kde je pravda, lebo som sa bavil s Rachel a tak, a aj všetko, čo určuje spoločenskú mienku, je jedna partia ľudí, je jedna partia kamošov, ktorí sú proste, majú strašne far left proste hodnoty a... Prečo odsudzuješ rozhovor s Liviou a urobil by si s Mikým Černákom? Lebo, lebo najti vadí, že sa že, že, robila rozhovor s nejakým vrahom a Miki Černák je proste, že, že ja neodsudzujem. final boss Vrah. Ty naozaj nemáš ako keby so svojím otcom ako keby nejaké spory ohľadom týchto vecí ale, alebo tak ďalej. Lebo viem si predstaviť, že jeho politickej kariére, ktorej on obetoval veľké množstvo času, veľké množstvo energie, uh, že to určite neprospieva. Ale potom už keď sa akože schylovalo k voľbám, tak mi akože prvýkrát tak ma poprosil, že aby som na chvíľu si dal toho pauzu pre že kvôli nemu. Dobre, ale Instagram nie je skutočný život, chod sa spýtať do neviem, aké dediny. Ako pre koho? Dediny, chod sa spýtať do neviem, dediny, nevedia, že ani existuješ. Lebo tvoja otázka, tvoja otázka, nebola, že myslíš si, že môžeš alebo nemôžeš. Tvoja otázka bola, že, že tebe, teba neobťažuje, že robíš túto zlú vec. Že ty si to tak, tak položil do roviny, a keby ja robím niečo zlé, že ja keby nedbám. Ale Výdny. mám právo ja povedať mu, že možno si nemusel vešať väš, LGBT vlajku pred ministerstvo, Uh, možno ja by som vyzeral trochu lepšie pred svojimi... Vieš, že má, mám právo ja za ním istou isto, žiadosťou? Tak ja predstav čo? si, ako by to bolo v tom kráľovstve. Mal by právo <laughs> princ? Asi nie. Ne, nemal. <laughs> oni sa sna snažia potlačiť v tebe to mužské a oni sa snažia, aké by z teba urobiť takú... takú ženu, takú uplakanú, ale... ale... Celý rozhovor nájdete na stránke Hero, Hero. Link nájdete v popise videa. Ďakujem veľmi pekne za podporu.